Dobrý deň. Viete, prečo sa naša stránka volá Dračie žily? Je nazvaná podľa prvej zmienky o geopatogénnych zónach a ich negatívnom vplyve na ľudí. Tá prvá zmienka pochádza zo starej Číny od cisára Ju okolo roku 2300 pred našim letopočtom. Dnes si teda niečo povieme o geopatogénnych zónach a ich negatívnych účinkoch na senzitívnejších dospelých a malé deti. Zle spíte, ste nervózni, podráždení alebo častejšie chorí? Na príčine môžu byť aj geopatogénne zóny pod vašim obydlím. Geopatogénne zóny sú v podstate podzemné vodné toky. V kopcoch sa to zvykne volať aj vodná žila. To je presne to, čo hľadajú studniari ako vhodné miesto pre studňu. Na rovinách to sú bývalé korytá riek alebo potokov, ktoré za stáročia rôzne meandrovali. Najhoršie sú na to miesta po bývalých močiaroch. Kríženie geopatogénnych zón je akurát v mieste, kde je umiestnená posteľ. Potom môžu u senzitívnejších dospelých a malých detí vznikať rôzne problémy, ako je nespavosť, nervozita, podráždenosť a po dlhšej dobe aj rôzne zdravotné problémy. Na obrázku pôdorysu bytu sú znázornené číslicami 1 a 2 geopatogénne zóny a číslom 3 kríženie zón. Kríženie zón to je to najhoršie miesto, nevhodné pre posteľ. Väčšinou platí aj to, že psi spia na dobrých miestach a mačky na geopatogénnych zónach na zlých miestach pre človeka. Ale treba to dlhšie pozorovať. Na obrázku je znázornený prienik geopatogénnych zón cez vežiak, pričom je jedno, či bývate na prízemí alebo na 15. 20. poschodí. Po vertikálnej línii kolmo k zemi je účinok týchto geopatogénnych zón rovnako intenzívny. Čo sa s tým dá robiť? Nechajte si u nás zamerať priebeh geopatogénnych zón vo vašom obydlí. Na základe výsledkov merania potom môžete premiestiť posteľ, sedačku, počítačové pracovisko mimo geopatogénnych zón. To ale často z rôznych dôvodov nie je vždy možné. Našťastie existujú určité materiály, špeciálne fólie a rušičky, ktorými sa dajú tieto problémy úspešne vyriešiť. Výstup od nás po zameraní geopatogénnych zón je umiestnenie rušičiek MGON, plus ak sa posteľ nachádza v silnej geopatogénnej zóne, potom ešte odporúčame aj použitie špeciálnych fólií. Rušičky je treba umiestniť čo najvyššie v byte alebo v dome. Môžete ich umiestniť na skriňu, do vstavanej skrine, na najvyššiu poličku, alebo zavesiť na stenu pod strop. Podľa potreby stačia 2 až 3 kusy na odrušenie bytu alebo domu s pôdorysnou plochou do 150 m2. Rušička MGON je číslo 1 na Slovensku v pomere cena-výkon. Účinnosť rušičky je v kruhu o priemere 15 až 20 metrov plus ešte 3 poschodia pod sebou. Ak máte vy alebo vaše malé deti problémy so spánkom, bolestiami hlavy alebo ste častejšie chorí, nechajte si od nás premerať vaše obydlie na výskyt geopatogénnych zón. Máme dlhoročné skúsenosti s viac ako 2200 meraní na území Slovenska, Rakúska a Maďarska. Merania robíme formou viacdňových výjazdov za rovnaké ceny. Za 4-5 dní výjazdu urobíme také kolečko okolo Slovenska a tým pádom vieme rozdeliť cestovné náklady medzi viac záujemcov o meranie. Ďakujem za pozornosť. Pre podrobnejšie informácie navštívte našu stránku www.dračiežily.sk.